Dobrý večer, milí priatelia. Tak sa nám to predsa len vydarilo a sme opäť tu, lebo však koronavírus řádí, ako sa hovorí ďalej. A netrpí ním iba naša imunita, ale aj rozumová integrita ľudstva, aby ste vedeli. Mierumilovní Američania pochopili hrozbu po svojom a začali vo veľkom nakupovať strelné zbrane. Nakupovať. Španieli zase za 50 eur na hodinu požičiavajú psov. A čo tí Američania chcú trafiť vírus? Ja neviem, alebo zvyšok vystrieľať, ja neviem. Je to zaujímavé. Že trafiť ho, ale len do nohy. Kupujú zbrane. Ty to vieš. Španieli teda prepožičiavajú, alebo požičiavajú teda psov za 50 eur na hodinku asi, lebo potom nie sú tie zákonné postihy, že sú von. No a v Číne, ktorá je už zdá sa z najhoršieho vonku, stúpla rozvodovosť o 30%. Žena z Pekingu v návrhu na rozvod uviedla, že keby ostala so svojím manželom v karanténe, ešte o pár dní dlhšie, tak ho zabije. To je také vcelku pochopiteľné. No, ale možno aj my máme nejaké rady. Ona, že ako... sa revolá korona. No, môžeme na túto tému pohovoriť, a pani Olga Feldeková. A pani Milano Lasica, tak musím vás, Milan Kňažko. Ja, nie je to jedno. Ako ste ma pozvali? Ako ste ma mohli spoznať? Dobre. Podľa inteligencie to sa dá. No,